Nasledujúce minúty budú venované prevažne stredoškolákom či ich rodičom. Blížia sa termíny na podanie prihlášok na štúdium a dnes nám o Fakulte sociálnych vied Univerzity svätých Cyrila a Metoda porozpráva ich dekan Jaroslav Mihalík. Vítame vás u nás. Srdečne pozdravujem poslucháčov Trnavského rádia. Vaša fakulta mala minulý rok okrúhle výročie, už 10. dodatočne všetko dobré. A ako ste nám prezradili, ste súčasťou fakulty od jej začiatkov, kam sa za tú dobu posunula? Ďakujeme za gratuláciu. Áno, skutočne je pravda, že už viac ako 10 rokov vzdelávame a formujeme odborníkov a práve v oblasti spoločenských vied, ktoré musím povedať, že za ostatné 2 roky len potvrdili, teda úloha spoločenských vied potvrdila svoju významnosť práve z hľadiska tých politicko-spoločenských vzťahov a udalostí, ktoré zažívame, najmä počnúc vypuknutím pandémie COVID-19. Takže dovolím si tvrdiť, že tá úloha je nezastupiteľná a spoločenské vedy plnia svoju absolútne kľúčovú úlohu pri vzdelávaní mladých ľudí, ale nielen mladých ľudí, formovať ich na odborníkov práve v oblasti sociálnych služieb, sociálnej práce, poradenstva, verejnej politiky, verejnej správy, ale aj európskych štúdií a politik, ako sme ostatne svedkami za uplynulé dni. Áno, sociálne vedy je to taký dosť široký pojem, aby sme mohli byť konkrétnejší, aby sme vedeli, čo sa presne dá u vás študovať, alebo kto je absolventom vašej fakulty, tak ako by sme to zhrnuli? Samozrejme, absolvent po absolvovaní tých častí svojho štúdia, či už teda bakalárskej, magisterskej, alebo teda aj doktorandskej formy štúdia, sa stáva odborníkom práve v oblasti nauky, alebo teda vied o spoločnosti. Konkrétne my to máme určené v rámci svojich študijných programov, čiže tie spoločenské vedy sa ešte delia aj na študijné programy a tam zabezpečujeme v dvoch odboroch a v troch študijných programoch. Politické vedy, sociálna práca a tie sa štiepia na ďalšie programy. Čiže u nás môže študent alebo uchádzač o štúdium absolvovať študijné programy verejná správa, európske štúdia a politiky, sociálne služby a poradenstvo, kde sa vlastne po absolvovaní toho štúdia stáva odborníkom pre danú oblasť. Či už je to oblasť poskytovania sociálnej starostlivosti, odborníci na tematiku dobrovoľníctva, opatrovateľstva, odborníci pre management, ekonómiu verejnej správy, ktoré je oblasť, ktorá nám tu možno kľúčovo chýba, tá spolupráca, tá integrácia centrálnych orgánov štátnej správy a zároveň miestnej a regionálnej samosprávy. To isté, tá istá analogia potom platí aj pre absolventov študijného programu Európske štúdia a politiky, kde sa môžu stať odbornými konzultantmi, expertmi nielen na úrovni domácej politiky, ale predovšetkým tej zahraničnej európskej. Mnohí aj možno tvrdia, že študenti uchádzajú sa práve buď o sociálnu prácu, o štúdium práve tohto odboru a že je ich mnoho. Ako to možno vnímate vy? Stále je ten záujem, alebo je aj tá potreba v praxi stále vyššia a vyššia? Ako som spomínal, práve tie ostatné, možno nielen 2 roky, ale celková situácia nielen na Slovensku potvrdzuje, že je veľký dopyt po absolventoch odboru sociálna práca, možno v našom prípade študijného programu sociálnej služby a poradenstvo, pretože plnia svoje nenahraditeľné úlohy pri pomoci zraniteľným, pri práci so seniormi, ale zároveň nám tu chýba aj špecifická kategória pracovníkov s mládežou napríklad. Počúvate Trnavské rádio, každý štvrtok v týchto týždňoch vám predstavujeme jednu fakultu Trnavskej UCM. Dnes sa dostala na rad Fakulta sociálnych vied, našim hosťom je jej dekán Jaroslav Mihálik. Postupne sa po 2 rokoch vracajú študenti do škôl prezenčne, aká je nálada medzi nimi? Myslím, že vyrovnaná. Ono, asi každý má rád zabehnuté kolaja, niektoré stereotypy a medzi tie tradičné stereotypy, ale v pozitívnom slova zmysle určite patrí aj prítomnosť študenta na svojej alma mater alebo na tom svojom pracovisku a to je niečo, čo srdečne vítame a od 14. marca vítame našich študentov opäť na fakulte. A neuvažovali ste možno nad tým zaviesť režim online, prípadne kombinovaný na stálo? Ono to čiastočne kombinované je, totiž to končiaci študenti už majú ten režim taký, že sa im venujeme najmä dištančne, pretože sú v stave finalizácie svojich záverečných prác a teda potrebujú nejaký ten čas. Aby sme sa dostali ale k finalizovaniu svojej záverečnej práce, musíme najprv nastúpiť. Tak poďme najprv inšpirovať našich poslucháčov, ak teda sa rozhodujú, že či ísť, neísť, dokedy majú čas na to rozhodovanie. To je pravda. Ja práve teraz sa prihováram potenciálnym uchádzačom, uchádzačkám, uchádzačom o štúdium na našej fakulte. Srdečne ich týmto pozdravujem a môžem oznámiť, že prijímacie konanie na našej fakulte je datumované do 29. apríla s tým, že ešte tomuto finálnemu aktu bude predchádzať deň otvorených dverí, na ktorý opäť srdečne pozývam všetkých potenciálnych uchádzačov.
25. marec je ten deň, ktorý by ste si mohli uložiť do svojich kalendárikov. Uľahčíme vám to tým, že nemusíte priamo chodiť na našu fakultu, ale tento deň otvorených dverí prebehne online, teda prostredníctvom počítačov, a my vás posprevádzame tým celkovým životom na našej fakulte a budete sa môcť pýtať na všetko, čo vás zaujíma. Čiže aj nejaké priestory uvidíme, aj to, aký odbor si môžeme vybrať a čo tam môžeme študovať. Áno, samozrejme, bude to veľmi pekné. Predstavia sa nám aj napríklad, neviem, vy ako dekan alebo ostatní pedagógovia? Určite áno, predstavíme aj ten kolektív, predstavíme kolegyne, kolegov, priestory, v ktorých študenti budú už od septembra študovať, konečne po tých 2 rokoch, tak povedzme, že reálne a prirodzene, ako sa patrí, a myslím, že máme sa na čo tešiť počas dňa otvorenia. Ak sa im podarí na školu dostať, aké sú tie podmienky, čo musí uchádzač splniť, ak chce študovať na fakulte sociálnych vied? Na našej fakulte pristupujeme k uchádzačom tak, že preverujeme najmä samozrejme ukončené stredoškolské vzdelanie, ktoré je nevyhnutnou podmienkou na základe zákona o vysokých školách, a zároveň preverujeme tú perspektívu, respektíve tú kompetenciu študovať na vysokej škole. To znamená, že nerobíme priamo selektívny proces, nerobíme príjmačky, tak klasické písomné, ale počas toho štúdia preverujeme tú zdatnosť a zároveň preverujeme výsledky štúdia na strednej škole. Čiže budú aj príjmačky? Nebudú. Nebudú, ale spomenuli ste vysokoškolský zákon, tak dotkneme sa aj jeho. Je to taká ošemetná téma aktuálne, čaká sa na to, či sa schváli, neschváli. Pripomienkovala to aj akademická obec, teda všetky univerzity na Slovensku. Aký možno vy zachovávate postoj k tomuto? Žiaľ, áno, nachádzame sa v stave, kedy sa dotkne, nechcem povedať, že politizácia vysokých škôl, aj samozrejme aj to je téma, ale nám je politizácia celkového toho procesu, akým spôsobom sa menia niektoré štruktúry a zaužívané pravidlá. To znamená, mňa zaráža najmä možno absurdnosť, až arogancia, možno cynickosť celého procesu, pretože mi to potom pripomína scénar, ako keby sme mohli obviniť ľudí pôsobiacich v zdravotníctve za stav toho zdravotníctva, respektíve obviniť armádu Slovenskej republiky za neobrany schopnosť územia Slovenskej republiky alebo podvýživenosť stavu obrany Slovenskej republiky. Takže je to nekoncepčné, je to nejakým spôsobom obchádzanie zaužívaných zvyklostí, že každej zmene má predchádzať komplexný dialog. Čiže toto je dôležité, čo potrebujeme vlastne aj v celej našej spoločnosti, nie iba možno vo vysokom školstve, ale teda všade. A práve to sa naučíme u vás na fakulte. Veľmi radi vás to naučíme. Čo všetko môže študent zažiť na fakulte počas štúdia? Čo mu umožníte, čo ponúkate? Keďže Trnava je univerzitné mesto a vieme, že k univerzitám patrí aj študentský a mimoškolský alebo ten mimoštudentský život, mojou veľkou túžbou je ponúknuť našim študentom opätovne aktivity aj v zmysle kalokagatia, čiže zlúčenie toho vzdelávania so športovým vyžitím, načerpanie novej energie, čiže futbalové, volejbalové, pingpongové, posilňové aktivity, čokoľvek, čo utúži kolektív a dá pocítiť, že žijeme v tzv. Nazvem to kampuse, to znamená v jednom akademickom priestore, kde ten kolektív pedagógov a mladých vedeckých pracovníkov, zároveň doktorandov, veľmi blízko a intenzívne interaguje, čiže nejakým spôsobom spolupracuje so svojimi študentmi. Toto je moja túžba, obnoviť tieto vzťahy, keďže 2 roky boli ťažké a boli symbolom odlúčenia, a toto je niečo, čo si predstavujem. Samozrejme, veľmi radi by sme to aj s aktivitou študentov doplnili napríklad o filmové kluby, o debatné krúžky a všetko, čo rozvíja tú aktívnu kompetenciu zručnosti mladých ľudí, presne tak, ako si to možno aj vyžaduje moderná spoločnosť 21. storočia. A nemáte to tak, že častokrát premýšľate aj nad tým, že či je ochota možno aj zo strany týchto študentov, lebo po 2 rokoch, keď som doma, tak ja neviem, že nechce sa im. Tak samozrejme, je to potom veľká úloha pre nás, otázka motivácie, otázka spolupráce a elementárne vytvorenie dôvery. Ten vzťah pedagóga, študenta, že nie sme odťažití, nie sme my niečo, nejaká cudzia entita, ale sme tam skutočne pre nich a univerzita bez študentov nie je univerzitou. A samozrejme, sociálne vedy, tak človek sa chce asi socializovať, preto ide aj študovať práve tento odbor a práve tieto programy, ktoré môžeme ešte zhrnúť raz, aké sa dajú presne u vás na fakulte študovať? Menovite verejná správa s prienikom alebo so špecializáciou aj na management a ekonómiu verejnej správy, prípadne komunikácia marketing v oblasti verejnej politiky verejnej správy, sociálne služby a poradenstvo a európske štúdia a politiky. A popri tom si môžem robiť aj nejakú prax určite, alebo minimálne dobrovoľničiť, lebo toto je tiež má veľký súvis práve so sociálnou prácou. Samozrejme, veľmi, veľmi intenzívne spolupracujeme s praxou, dobrovoľníctvo aj v zariadeniach sociálnych služieb, ale aj teda rôzne ponuky stáži a praxi pre nielen pre sektor verejnej správy, ale teda aj v súkromných spoločnostiach. Kde sa zvyknú uplatniť študenti na fakulte sociálnych vied, aké pozície zastávajú?
to množstvo. Predovšetkým podľa tej profilácie konkrétneho študijného programu, tak od štátnych radcov alebo asistentov na rôznych sekciách ministerstiev alebo odborných pracovníkov, až po ten biznis sektor, samozrejme sociálna sféra, sociálna starostlivosť, neziskovky, pochopiteľne, pretože tam je veľká núdza o expertov a profesionálov práve v oblasti sociálnych vied, alebo teda spoločenských vied. No a ako som avizoval, tak aj určite v súkromnom sektore, teda v biznise. Tak to už máme pekne zhrnuté. Ešte raz si pripomeňme termín prihlášky. 29. apríl 2022. Tak dovtedy to musíme stihnúť všetci potenciálni uchádzači, ktorí by chceli študovať na Fakulte sociálnych vied Univerzity Svätých Cyrila Metoda. A jej dekan Jaroslav Mihálik bol dnes našim hosťom. Ďakujeme za návštevu. Ďakujeme ja a tešíme sa na vás.